Z týchto okien videla bývalá manželka Roberta Diniča koniec tohto mafiánskeho bossa Bratislavy. Priviezol práve ich céry, tie vyšli hore za mamou, ešte im zamával zo svojho auta a vtedy vystúpili neznámi páchatelia a 30 výstrelmi z automatických zbraní usmrtili Roberta Dinča a jeho ochrankára. Nič po tejto krvavej stope bratov Dinčovcov vlastne nezostalo. Dedičstvo je dodneska nevyriešené a jediné, čo po Robertovi Dinčovi naozaj zostalo, môžete vidieť tu, tento kameň. Zaujali vás blogeri? Reagujte na našom webe www.tvba.sk. Blogeri. Svedomie Bratislavy.